Üdvözlöm Önöket! Sziasztok! Mai adásunkban bemutatkoznak az első A osztály tanulói, valamint betekintés nyerünk iskolánk húsvéti előkészületeibe. Ahojte, vítam vás. V dnešnej relácii sa nám predstavia žiaci prvej A triedy. Následne nahliadneme do veľkonočných príprav na našej škole. S Kiarou sa porozprávame o jej triede. Kiara, prosím, predstav nám svoju triedu. Tak, do našej triedy chodí 18 žiakov, z toho 11 dievčat a 7 chlapcov. Jeden žiak je na internáte, 8 sme súčasťou duálneho vzdelávania. Aj keď máme niekedy veľa učenia sa, vždy zostávame usilovní, cieľavedomí. A keď nastanú nejaké problémy alebo nejaké ťažkosti, tak vždy sa dokážeme nejakým spôsobom dohodnúť, ako ho vieme vyriešiť a pomáha nám pritom aj naša super pani triedna Aniko Janková. Kostýmy saká, pláže, bikiny, leto nás čaká. Farby kvetov letia vzduchom, čo vietor s fúkom žiari lúčom. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub, relax. A svoj raz to nerobme, len prelove. Prežitok, urobme to prelove. Party, smiech a zážitok. Aké odlišnosti vidíte od základnej školy? Tak určite to, že nás berú už ako dospelých a nie sú k nám až takí prísni. A ešte, že mám pocit, že sme sa dostali do oveľa lepšieho kolektívu, ako sme mali na základnej škole. V čom vidíte výhody tejto strednej školy? Určite najlepšia výhoda je to, že ponúka možnosť prihlásiť sa do duálneho vzdelávania. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres. Zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň. Aký odkaz by ste poslali pre budúcich prvákov? Tak určite by som im odporúčila túto školu, pretože ponúka možnosť prihlásiť sa do duálneho vzdelávania a učitelia sú tu super a tiež sa často dejú také zábavné aktivity, ako napríklad akademický týždeň alebo rôzne súťaže. Yo, zdraví vás Robert Burian, my vás naladený na tvoj rádio, DJ iPhone. A práve preto chceš všetky zaželať to najkrajšie leto. Aj keby náhodu pršalo, tak sa stretneme pod jednou strechou a odpalíme tú najmocnejšiu party spolu. Noémi, ako ste prežívali prestup do novej školy? Mali ste nejaké ťažkosti? No tak pre mňa to až taká veľká zmena nebola. Už po tom prvom týždni som bola, takže zvykla som si na túto školu. Ja si myslím, že aj ostatní boli s tým podobne. Ťažkosti sme zatiaľ podľa mňa nemali žiadne. Noémi, ktoré sú najťažšie predmety? Pre našu triedu nie sú žiadne predmety vyslovene ťažké, keďže sme nám pribudli nové odborné predmety, ako je ekonomika a ekonomická agenda, tak tie by som povedala, že sme museli na to zvyknúť. A ešte, že pre niektorých je náročnejšia matematika alebo cudzie jazyky. Raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás. A diátéri programjában szerepelt a húsvéti ráhangolás ötlete is. Peti, milyen programokkal készültetek a diákoknak? Húsvéti csapatépítő programokkal készültünk a diákoknak, ahol együtt kell dolgozniuk és meg kell bízniuk a másikban. Ilyen például a bekötött szemmel való tojáskeresés, ahol az egyik tagnak a szemét bekötik, és a másik irányítja addig, amíg meg nem találja az összes tojást. És csak úgy irányítatja, hogy hideg, meleg. Köszönöm, és miről szólt a húsvéti kihívásnap? A húsvéti kihívásnap igazából nem egy verseny volt, tényleg arról szólt az egész, hogy a diákok összehangolódjanak, töltsenek együtt időt, és hogy tudjanak csapatban dolgozni. Köszönöm szépen! I really don't know what's staying so long.
programe študentského riaditeľa sa objavil aj nápad na veľkonočné naladenie. Adam, aké výzvy ste si pripravili pre žiakov počas veľkonočného naladenia? Počas veľkonočného naladenia sme vytvorili rôzne aktivity. Mali sme 3 hlavné aktivity. Vyzdvihol by som hlavne hľadanie veľkonočných vajíčok so zatvorenými očami a tiež zábavný kvíz, ktorý sme vytvorili pre žiakov. Aká bola náplň veľkonočnej výzvy? Náplň veľkonočnej výzvy bola veľmi dobrá. Tiež si myslím, že prispelo k lepšej atmosfére na škole a mohli sme ísť veselo na prázdniny, na veľkonočné prázdniny. Ďakujem. Mai adásunk ezennel véget ért, Lúčia sa s vami Adam és Timi.